Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká ma ďalší level v časti Opakuj N-krát a meno toho levelu je Diamanty v mraku meteoroidov. Môžeme použiť iba 4 príkazy, máme 4 diamanty, tak použijeme opakuj 4 krát. A čo sa bude opakovať 4 krát? Musíme nájsť nejaký vzor. Najskôr musíme zničiť ten meteoroid výstrelom a potom letieť doprava. No to sa opakuje. Výstrel doprava, výstrel doprava, výstrel doprava, výstrel doprava a nakoniec ešte presun do modrého pásiku. Takže výstrel a doprava. A nakoniec ten presun. Spustiť program a ide to presne tak, ako som si naplánoval. Bolo to perfect. Majte sa.